Pozdravujeme z Thajska a keďže sme sa rozhodli tu dbať aj o svoje zdravie, tak nepijeme alkohol. Objavili sme takýto výnimočný a atraktívny drink. Určite neuhádnete, z čoho to je. Je to čisto prírodný produkt. Modrý čaj. Toto sú kvetiny, ktoré sa dajú kúpiť v obchode. Je to balené v takomto sáčku. Volá sa to Butterfly Pea. Je to mimochodom rastlina taká popínavá, čo tu rastie všade naokolo. Úžasná farba, úplne surrealistická. Na zdravie. Vynikajúce.